Ideš do tohto game changelu. Je to väčšie? Je to ľobskejšie? Ťažší súperi? Jaké máš tak sa pozáš na seba a na to, čo ťa to čaká. Tak keď to porovnám s tom výzvol, tak odtedy aj ja som urobil kus cesty a ja som kvalitnejší zápasník, takže možno, že to meritko bude rovnovážne tomu, ako bolo v tomu v tej výzve. A odhodlaním idem tým istým. Presne ako som hovoril, že tá veľkosť toho turnaja a tá možnosť zapísať sa fakt hrubými písmami do tej histórie je pre mňa tak neopísateľné, že čo by som mohol dosi dosiahnuť v tom vnútri. Mm -hmm. A to asi ten človek, keď to vnútr, v tom vnútri sa naplní šťastím, tak to je najviac, že to ti peniaze. A alebo nejaké to pozlátko. Ja som to povedal vo výzve, že nikto si nepamätá porazených, všetci si pamätajú víťazov a ja budem ten víťaz.